Nie je žiadnym tajomstvom, že plasty sú mimoriadne nebezpečné a nepredstavujú hrozbu len pre nás ľudí, ale úplne celú Zem. Každý plast je vyrobený tak, aby vydržal a nemohol sa rozložiť, no namiesto toho sa rozkladá stále na menšie a menšie časti. A práve tu vzniká problém, pretože plasty vydržia oveľa dlhšie ako ktorákoľvek iná forma odpadu. Väčšina plastov je odhodených kdekoľvek na skládky, do prírody alebo riek. Problémom je, že tieto plasty vyhodené v prírode škodia najviac zvieratám, ktoré za nič nemôžu. Dnes si ukážeme naozaj silný a zaujímavý príbeh, ktorý obletel celý svet a ľudia ho zdieľajú všade, kde sa dá. Muž menom Tanai Pampalia je účtovník a tiež aj americký fotograf, žijúci v meste Nagpur v Indii. Jedného dňa sa rozhodol ísť pofotiť prírodu, keďže bolo veľmi krásne počasie. Samozrejme nešiel sám, ale vzal so sebou aj svojich priateľov. Pohyboval sa v blízkosti jazera a snažil sa fotoaparátom zachytiť krásy prírody. Počas toho, ako si fotil nádhernú prírodu, v jednej časti lesa si všimol niečo zvláštne. Vtedy si uvedomil, že v tomto lese žijú aj rôzne vtáky a divoké zvieratá. Očakával, že s nimi môže prísť do kontaktu, no stavím sa, že to, čo uvidel, určite nečakal. V diaľke zbadal podvýživeného vlka, ktorý bol na tom naozaj zle. Bol vyčerpaný až do takej miery, že mu cez kožu bolo takmer vidieť kosti. Bolo zrejme, že už mu veľa času neostávalo. No keď sa k nemu priblížil, zistil, že na hlave má akúsi plastovú nádobu. Vyzeralo to tak, že už niekoľko týždňov žije s nádobou na hlave. Neostávalo mu nič iné a tak sa snažil vymyslieť niečo, ako ho zachrániť, pretože vedel, že inak zomrie hladom. Keďže mu bolo jasné, že je to dravec, neodvážil sa konať samostatne. Spoločne so svojimi priateľmi zavolali záchranný tím. Zatiaľ čo čakali na pomoc, vlka neustále sledovali. Trvalo im to asi 2 hodiny, kým sa dostali na miesto. Vlk bol samozrejme veľmi slabý a predovšetkým hladný, keďže kvôli plastovej nádobe nemohol nič jesť. Našťastie boli na nej diery, takže mohol dýchať a piť vodu, vďaka čomu bol s najväčšou pravdepodobnosťou stále nažive. Záchranári mu následne zaviazali nohy, aby ho mohli z nádoby vyslobodiť. To však nebolo všetko. Kvôli tomu, že bol vlk vystrašený a mal nedostatok kyslíka, mal bohužiaľ aj zvýšenú teplotu. Z tohto dôvodu ho museli sprchovať vodou, zatiaľ čo vlk pokojne ležal a bolo na ňom vidieť, že je mu už lepšie. Následne sa ho záchranári rozhodli vypustiť späť do voľnej prírody. Rýchlo sa rozbehol a pripojil sa opäť svojej svorke. Celá záchrana trvala približne 3 hodiny, no stála za to. Tanai nakoniec povedal: "Bolo mi naozaj smutno vidieť tak krásne zviera zaseknuté v plastovej nádobe a to všetko len vďaka ľudskej ignorancii. Celý čas, čo sme ho sledovali, sme sa snažili všetko zdokumentovať, aby sme mohli všetkých informovať, ako odpadky ovplyvňujú našu prírodu. Ak ste radi, že sa nakoniec vlka podarilo zachrániť, dajte like na toto video a nezabudnite ho zdieľať aj so svojimi priateľmi.